Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom našom vystúpení, ktoré pripravili pre vás žiaci a pedagógovia Základnej umeleckej školy Jana Fischera Kvetoňa v Seredi. Tento projekt je hudobno-dramatický projekt, ktorý sa nazýva O Zuzuške umelkyni, ktorý hovorí o tom, že snívať je veľmi prospešné pre nás každého a že snívať sa oplatí. A tiež je to o prezentácii všetkých odborov našej školy, teda hudobného, výtvarného a tanečného. Rozhodli sme sa dnes, že tento naše predstavenie zahráme pre Tobiaska Miškolciho. Je to malý chlapček, ktorému osud nebol až taký štedrý pri narodení. Tak mi dovolte, aby sme naozaj všetku energiu teraz poskytli na podporu tejto myšlienke. Prijmite prosím tento projekt ako prejav našej pomoci, porozumenia a podpory rodičom Tobiaska, ale aj vďaky vám za to, že ste za takýmto účelom prijali naše pozvanie a ste tu teraz medzi nami. Takže ja vám želám príjemný podvečer. Začneme o Zuzuške umelkyni pre Tobiaska Miškolciho a pre vás. Pekný večer. Spinka lopta, spinka vláčik, aj slniečko ide spať. Nebude sa s nami hrať. Ako vnímate to, že deti zorganizovali takúto veľkolepú akciu pre Tobiaska? To je voľačo neuveriteľné. Proste to človek až teraz cíti tú podporu okolia. Nikdy som si nemyslela, že v takom... Sice sme malé mesto, ale nikdy som si nemyslela, že ľudia vedia tak súcitiť. Takže je to krásne, jednoducho, že to pre nás urobili. Ďakujeme im. Po uverejnení reportáže sa nám do redakcie ohlasilo veľa ľudí. Ako ste to vnímali vy? Ohlasovali sa ľudia, ponúkali pomoc? Áno, cudzí ľudia, mená, ktoré som v živote nevidela, nepočula, proste mi písali maily, poslali či vyhlásenia, či peňažky na účet. To je neskutočné, to človek, keď nezažije, neuverí naozaj. Mačka, spinka, macik, spinka, lopta, spinka, vláčik, aj slniečko. Thank you.
dobrovoľný príspevok ako naša podpora
ako porozumenie a prejav naozaj, naozaj veľkej úcty vám, rodičov, ako sa staráte. A dúfame a pevne veríme, že tak, ako sa staráte vy, že sa vám raz to biasko odplatí takou istou láskou. Takže to vám všetci želáme na záver. Takže vážení hostia, ja by som sa chcel za nás troch všetkých veľmi pekne poďakovať, hlavne v základnej umeleckej škole pod vedením pani riaditeľky Šajbidorovej, ktorá toto všetko vlastne vymyslela, zorganizovala pre nás. A v ďalšom rade by som chcel poďakovať všetkým účinkujúcim, ktorí tu vystupovali, a v neposlednom rade aj samozrejme vám, ktorí sa tu zúčastnili na tejto skvelej akcii, a dúfam, že vyzbierané korunky Tobiaskovi pomôžu v liečbe. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Držíme palce, všetci žiaci, pedagógovia, rodičia. Už iba pripomeniem, že dobrovoľný príspevok je ešte odobrený regulérnosťou aj vedúceho odboru školstva pani magistrov Silviou Kováčovou, naozaj, aby bolo tak, ako ste poskytli peňažky, aby boli odovzdané. Takže užite si naozaj pre dobrú vec. Všetko dobré, veľa šťastia ďalej.